Ak niekto nájde moje druhé zuby, tak prosím zavolajte tu a tu, aby ste mi mohli vrátiť. Ahojte, vítam všetkých v dnešnom videu. Pre tých, ktorí ma nepoznáte a nesledujete ma na sociálnych sieťach a sú na YouTube a dostali ste sa na toto video len kvôli nadpisu. A tak by som začala tak, prečo som sa rozhodla pre Invisaligny, čo sú to Invisaligny a úplne od piky. Možno ste aj vy, ktorí ma sledujete, nepostreli, že sa chystám si dať strojček, ktorý už momentálne mám. Nemám ho nasadený na zubok, pretože šušlom strašne, ale to uvidíte o chvíľu. A celý život som mala v podstate rovné zuby. Nemala som s tým problém. Na začiatku si možno pani zubárka myslela, že by mi mohli ísť nejako krivo, tak ma poslali k pani doktorke, ktorá rieši strojčeky, ale tá povedala, že keď sa mi povyťahujú tie mliečne zuby a keď proste mi narastú moje zuby, že by mali byť rovné. Ja som so svojím chrupom odjak živa spokojná, nekazia sa mi zuby, ale v poslednej dobe sa mi začali dosť kriviť. Je to možno tým, že mám malé ústa a veľa zubov, osmičky mi síce nevyrástli ani ich nemám, ale zdá sa mi, že posledné roky sa mi zuby začali kriviť. Ja si na zuboch dávam veľmi záležať a preto som sa nakoniec rozhodla investovať peniaze a dať si strojček a rozhodla som sa dať Invisaligny. Toto video nie je sponzorované, ak by vás to zaujímalo, a rozhodla som sa to naozaj úplne z vlastnej vôle a všetky peniažky som investovala svoje. Veľa ľudí to môže zaujímať, preto to hovorím. A teraz vám poviem vlastne, ako to celé prebiehalo. Ja som si prv urobila obrovský research, celý YouTube som prešla, celý internet, prečítala som plno článkov a naozaj som videla plno videí ľudí, ktorí hovoria o tom, ako je to s týmto strojčekom Invisalign. A zistila som vlastne, že aj na Slovensku o tom skoro žiadne videá nie sú, málo ľudí tento strojček nosí, možno si myslí, že to je brutálne drahé, alebo neviem prečo. Ale aj preto som sa rozhodla natáčiť o tom videa, aby som mohla šerovať tieto skúsenosti. A našla som si, ako som si povedala, že OK, skúsim ísť do toho, skúsim si ten strojček dať. Našla som si vlastne zubnú ambulanciu v Košiciach, ktorá sa tomuto strojčeku venuje. Prečo som sa rozhodla vlastne pre tento strojček, ešte by som vám mohla povedať, mám 27 rokov a robím YouTube, to je prvá vec. A druhá vec je, že neviem si predstaviť mať želieska v puse, ako mať ten klasický strojček, ani si neviem predstaviť mať keramický strojček. Vadilo mi to, chcela som niečo najmenej nápadné, najnenápadnejšie, tak. A chcela som proste už niečo také, čo by som si ja mohla vybrať. Naozaj tá výhoda toho, že ten strojček si viete vybrať ako ja teraz a viete sa rozprávať normálne, už len ten pocit slobody, že sa to dá, je skvelý, aj keď by ste ten strojček mali mať čím dlhšie, čiže najlepšie non-stop, ale počas jedenia ho treba dať dole. Nechcem predbiehať. Takže našla som si ambulanciu alebo kliniku alebo takú tú dentálnu ordináciu v Košiciach, kde aj bývam. Zašla som tam a vlastne oni mali prvú tú vstupnú kontrolu, kde vlastne vám povedia o co tady go, či vaše zuby sú vhodné na takúto liečbu a koľko by to vlastne trvalo, koľko by to stálo. Je liečba I7, volá sa to preto, lebo to I je asi Invisalign a 7 je, že máte do 7 strojčekov. Wow, ešte som vôbec nepovedala, ako to funguje. Takže funguje to tak, že počas celej liečby namiesto takých tých pripínacích strojčekov na pusu máte takéto dlahy. A toto je moja prvá liečba. Dlaha číslo 1 na hornú stranu úst a dlaha číslo 1 na spodnú stranu úst a každé dlahy sa nosia 2 týždne. Vlastne celá liečba spočíva v tom, že táto dlaha má trochu odchýlku, ako máte vlastné zuby. Čiže keď si tú dlahu nasadíte, tak tá dlaha vám tlačí na vaše vlastné zuby a za 2 týždne vlastne prvý chod vymeníte za dlahu, ktorá má trochu iný sklon tých zubov a posúvate si to. Každé 2 týždne si dlahy vymeníte. No a I7 je, že dostanete od jednej dlahy až po 7 dlah a potom sú vlastne tie dlahy... Prečo sa to tak zakoktala? Ale proste počet dlah závisí od toho, v akom máte stave zubky. Ja som taký šťastko, ja som sa dostala ešte do tej I7, takže mám len 7 dlah a po 7 dlhách by som mala mať rovné zuby, čiže 14 týždňov tejto srandy v ústach. Okrem toho, že dostanete takéto násadky,
tak vám musia urobiť aj špeciálne attachmenty na zuby, ktoré vlastne, na ktorých bude tento strojček aj držať a ktoré budú slúžiť aj k rotácii vašich zubov. Ja mám tú smolu, že mám, ako tu si môžem pozrieť, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 attachmentov na horných zuboch, dosť viditeľných. Takže aj ten strojček je dosť hrubý a vidno ho. Čo ma poviem, vidno ho. Môžete si pozrieť, že z neho trčia také výrastky a dali mi tú dlahu vlastne už aj s tými výrastkami. Toto sú spodné zubky. Komu to vadí, tak ma to mrzí. Prišla som teda k doktorke, povedala mi, že táto liečba je pre mňa vhodná, stačí mi program I7, ktorý mňa vyšiel na 2000 eur. Je to veľa, je to málo, rozpíšte sa v komentároch. Je mi to ako jedno, investovala som toľko peňazí do týchto Invisalignov a uvidíme, či sa to oplatilo, lebo mám ich momentálne hodinu, vybrala som si ich teraz z úst, aby som mohla natočiť toto video a mám chuť napísať, že najhoršie rozhodnutie môjho života. Ale nie, dúfam, že mám to fakt mať len 14 týždňov, takže to bude super. Čiže pointa je, že každé 2 týždne si budem tieto dlahy meniť. No a na zuboch mám také attachmenty, ktoré mi budú pomáhať pri rotácii zubov a tie attachmenty sa dávali dnes. Ale ako tieto dlahy vznikli? Urobia vám odliadky zubov, ktoré pošlú do Ameriky, takže to nerobí nejaký ďury, nemusíte sa báť. Pošlú ich do Ameriky a tam vám programovo na počítači vymodelujú celú liečbu. Je to neuveriteľné. Ja už teraz viem, ako moje zuby budú vyzerať. Neviem, či také isté vlastne veci sa dejú aj keď máte iný strojček, ale tu vám to celé vymodelovali a potom mi pani doktorka poslala tento program, celú tú animáciu, ako sa mi upravia zuby. A aj vy, ktorí mi hovoríte, že mám rovné zuby a že vôbec si nemusím rovnať, tak aj teraz, a dúfam, že sa mi to podarilo nakamerovať alebo to nejak exportovať a dosiahnuť to, aby ste to momentálne mohli vidieť, tak musíte uznať, že je to markantný rozdiel a že tie zuby sa naozaj veľmi posunuli. A v podstate, keby som teraz vybrala tú 7. dlahu, ktorú budem mať od 12. do 14. týždňa, tak by ste videli, že je úplne iná, ale nechcem ju vybrať, pretože oni sú v takom sáčku, proste sú v sáčku očíslované a fakt to nechcem vybrať. Keďže to musíte mať v zuboch skoro stále, tak bude to vážne pre mňa challenge a toto bude jedna vec, ktorá pre mňa bude dosť ťažká. S tým, že ešte som bola dosť prekvapená, že tie Invisaligny sú normálne označené a mám na zadných zuboch aj horných, aj dolných. Dúfam, že to teraz zaostrí také značky. No, len tie sú tmavé, takže to vidno v mojich ústach, že sú tie značky tmavé. Ja skáčem hore-dole, ale to robia ženy a možno tým to bude aj zaujímavejšie. Ako náhle som videla celý ten program, ako moje zuby budú po tých 14 týždňoch vyzerať a ako budem mať tie attachmenty, povedala, že OK. Attachmenty mi dneska pani zubarka, doktorka, stomato, neviem, budem hovoriť pani doktorka, dnes mi hovorila, že vlastne to je lepidlo. Dá sa tam také lepidlo, nasadí sa mi dlaha a to lepidlo sa potom takouto lampičkou vytvrdí, aby bolo presne také ako tento odliatok v Invisalign, v tomto strojčeku. S tým, že potom mi to aj brúsila, pretože to lepidlo sa roztečie po zuboch, čo bolo maximálne nepríjemné. Celý čas som mala husiu kožu a celá táto procedúra trvala pol hodinu. Čiže prvá vstupná kontrola, alebo prvé vstupné, také len sa mi pozerala na ústa, ako keby z diaľky, že čo a ako, mi trvalo 15 minút, kde mi povedala aj cenu, že sa môžem rozhodnúť. Ja som rovno povedala, že si to prosím, takže mi dala také veci alebo papiere, ktoré bolo treba podpísať. Bolo tam napísané, že
ste si vedomí toho, že tie Invisaligny musíte nosiť celý čas a ak to nebudete nosiť celý čas, tak sa tá liečba podariť nemusí. Ste si vedomí toho, že potrebujete zvýšiť ústnu hygienu, po každom jedle si musíte umyť zuby a ste si vedomí toho, že ak si tú hygienu nebudete dodržiavať, je možné, že vám vznikne kas. Ste si vedomí toho, že vlastne je to plast v ústach. Také veci, ktoré som podpísala, samozrejme, pretože jasné, že som si toho vedomá. No a potom som poslala na účet peniažky, aby mohli poslať do Ameriky moje otlačky a urobiť mi tento program, ktorý som potom schválila. A ten strojček bol do 2 týždňov, čiže celé to mi trvalo možno fakt 2 týždne, pokiaľ som mala strojček, lenže ja som išla na výlet. Išla som na dovolenku a nechcela som mať dovolenku s Invisalignami, keďže som bola na all inclusive. Viete ako. Tak som si tam pekne za týždeň pribrala 4,5 kg a teraz budem mať toto. Ak máte ďalšie otázky, ja určite urobím ďalšie videá na túto tému s tými Invisalignami. A čo vás zaujíma, určite píšte dole do komentárov. Budem sa tešiť a teraz si poďme nasadiť tie Invisaligny, aby ste videli, ako to vyzerá. Naozaj, žiaľ, ja som chcela, aby to bolo neviditeľné, ale tým, že vpredu mám toľko attachmentov, tak sa od toho odráža slnko aj sliny a dosť pri tom slintám. Už aj teraz, ako rozprávam, mám tie attachmenty na zuboch, ktoré vlastne sa nedajú dole. Sú to také, dalo by sa povedať, výčnelky zo zubov. Nerežú ma, sú pekne zabrúsené. Čo som pozerala predošlé videá, tak hovorili niektorí, že im to dorezalo pery. Skôr tento strojček nie je príjemný, pretože ja mám potrebu stále takto si vyčistiť horné ďasno a mať ho tam suché a čisté. A pri tomto, keď si oblizujem s jazykom okolo, tak mi tam tak jazyk zájde asi tak ako keby štíkne, alebo nie je to úplne pricapené na tých zuboch. Ešte vám chcem rýchlo povedať tie veci, lebo keď si to dám, už s tým nebudem vedieť hovoriť. Vtedy asi ukončím video. Dáva sa to dole, keď sa papá, keď sa pije niečo iné ako čistá voda, vtedy by sa to malo dať dole. Potom by sa zuby mali poriadne vyčistiť podľa toho, ako sú zanesené, zašpinené a potom sa dávajú späť. Uvidím, ako s tým budem žiť. Pozerajte Instagram storky, možno aj tam uvidíte nejaké vtipné veci. A k tomu pozdro. To vám ešte ukážem. Fakt, teraz som prišla, chcela som vám to natočiť, také prvé dojmy, aké z toho mám. To je také zlaté, že ak to niekto nájde, tak nech zavolá a tu sa má vyplniť číslo, tak to je milé. Ak niekto nájde moje druhé zuby, tak prosím zavolajte tu, aby ste mi mohli vrátiť. Dobre, takže idem si to nasadiť, malo by sa to nasadzovať jednoducho. Ja som vlastne si to nasadila. Prv mi to nasadila pani doktorka a riešila tam tie attachmenty a potom mi povedala, že nech si to nasadím. Je to úplne v pohode. Inak ten materiál je taký tvrdý. Ja vo všetkých tých videách, ešte vám to poukazujem, aby ste to videli, ja vo všetkých tých videách som si myslela, že to je také úplne tenké, ale zdá sa mi, ako keby som mala v ústach žuvačku na zuboch spredu aj zo zadu. Na tej zadnej časti je to také hladké, čiže vôbec vám to neodstáva alebo nevadí. A na tej prednej časti, hovorím, ako mám tie attachmenty, tak mi to dosť tak, budem si musieť zvyknúť. Ale tak samozrejme, vidíte, teraz to sa dobre vidno, ale tak na každý strojček a niečo, čo máte v ústach, si treba zvyknúť. Všetci hovorili, čo som videla tie videá, že po 2, 3, 4 dňoch to neprejde, proste stále budete cítiť, že máte plast v ústach, možno prestanete trochu šušľať. Tak som zvedavá, no budem točiť videá bez toho. Ideme si to dať. Zasa, ešte rýchlo poviem predtým, ako si to dám. Prv by sa to malo dať spredu, teda tak mi povedala pani doktorka, že bolo by lepšie, keby som si to dala prv spredu, tam, kde mám attachmenty, aby som si to nasunula a potom dozadu. No tak poďme na to a teraz sa asi posunieme, ako budem šušľať. OK, máme hornú časť, už šušlem. A máme aj dolnú časť. A teraz mám Invisaligny. A počujete, ako šušľam. Prišla som, počkajte ešte. Dobre, prišla som domov od zubárky a hneď som utekala na poštu a chcela som mi povedať, aby mi dala obálky, no mala som normálne strach. A doteraz sa mi dobre žilo. A teraz už budem len čušľať a bude to strašné a budem sa hanbiť rozprávať. No ale
Keď sa na mňa pozrite tak z diaľky, neviem, či to vidno, fakt nevidím nie sa zrkadla, že sa mi to tak viac leskne ako normálne zuby. A keď si to pozrieme zblízka, tak no, vidno to určite menej ako strojček normálny. Ale môžete počuť, že šušlom fest. Takže to je nové u mňa. Ak máte Invisaligny, lebo som čítala aj predtým, keď som to oznámila, že pár dievčat má skúsenosti, tak dúfam, že ma privítate v klube. Ak nie a zaujíma vás to, aj keby ste ich nenosili a zaujíma vás to, tak určite čakajte na mojom kanáli ďalšie videá. A ja si prestávam točiť, lebo strašne šušlem. Ak neodoberáte môj kanál, budem rada, ak začnete. A sledujte aj môj Instagram a Facebook. Vidíme sa v ďalšom videu. Budem asi nahrávať bez Invisalignov, aby som nešušľala. Čaute.